Dobrý deň, dámy a páni, vítajte v krátkom videu o investičnej príležitosti, ktorá vyzerá naozaj veľmi zaujímavo a kde môžete vďaka napríklad aj jednému doláru, investícii jedného dolára získať naozaj veľmi, veľmi veľa. Je to jediná kryptomena, ktorá vstupuje na burzu, do ktorej investoval napríklad aj veľký, veľký, naozaj veľký investor do Bitcoinov a Ethereum, takže ja myslím, že toto naozaj stojí za pozornosť. Poďme tak si to trošku vysvetliť, o čo sa vlastne jedná. Určite viete o tom, že mnoho ľudí sa stalo milionármi, pretože keď kedysi cena jedného bitcoinu bola 0,25 dolárov, tak teraz je to už takmer 5000 dolárov, tak si viete predstaviť, koľko na tom tí ľudia mohli získať, alebo tí investori, ktorí o tom vedeli, že to bude také silné. Bitcoin bol, je a bude vždy jednotkou na trhu kryptomien, ale je tu ďalšia šanca získať veľmi veľa a to naozaj vďaka veľmi nízkej investícii. Do 11.10.2017 môžete zakúpiť mince, Electroneum sa volá, za iba 0,01 dolára získať 20% bonus. Potom od 12. do 18.10.2017 už získate len 10% bonus, ak teda zakúpite tú kryptomenu. A potom do konca mesiaca, teda do 31.10. Už tam bude bez bonusu, ale stále sa to oplatí. Za každý nákup s investíciou 1 dolára momentálne získate 120 tých elektroneum minci. To je naozaj veľmi, veľmi veľa. Keď to tak prepočítate, že to môže mať skoro hodnotu aj 10 dolárov, tak to naozaj môžete za to veľmi veľa získať. Ak by ste napríklad zainvestovali 10 dolárov, získate už 1200 minci. Tak si predstavte, že by to malo len hodnotu tých 10 ten 1 dolár, tak za investíciu 10 dolárov získate 1200 dolárov. To je naozaj skvelá investícia. Ak 1.11. táto minca teda prejde na tú hodnotu 1 dolára, to som teda teraz povedal, práve ste zarobili 1200 dolárov. Ale čo ak bude jednota? Je hodnota o mnoho vyššia. Naozaj môžete na tom len a len zarobiť. Prečo elektronovum? Takže to, čo som spomínal, ten investor do Bitcoinov a Ethereum napísal na svojom Twitteri, že Electroneum je prvou vlastne kryptomenou vstupujúcou na burzu, do ktorej zainvestoval. Volá sa Duncan Logan, je to generálny riaditeľ spoločnosti Rapidspace, naozaj táto spoločnosť dlhodobo funguje. Ďalej, čo je ešte veľmi zaujímavé, áno, aj vám to ukážem, aby ste videli. Takže majú to aj na stránkach, majú Duncan Logan. Keď prejdem na jeho Twitter, tak vidíte, že naozaj to píše, je tu ten text, že to jedna, je to prvá vlastne taká kryptomena, ktorú sa na burzu, do ktorej investoval a dokonca tu aj ukazuje nejaké fotografie, kde sa vlastne o tej kryptomene rozpráva. Ale vidíte to tam. Aha, už to prečítalo. Takže vidíte, že naozaj o tom elektronovú sa hovorí. Sú tu taktiež veľkí investori ako Uber, IBM, Spotify a Hotsuite. Electronium je prvou mincou Veľkej Británii. Je to najpriateľnejšia minca s aplikáciou zameraná na mobilné hry a za hazardný priemysel. Takže môžete dokonca, do budúca čo skoro, ťažiť Electronium, túto mincu, na vašej aplikácie prostredníctvom hry. Celkom zaujímavé. Má decentralizovaný blockchain s centralizovanou aplikáciou. Dokonca sú tu najrychlejšie transakcie iba 2 sekundy. To je naozaj veľmi, veľmi rýchla transakcia. Electronum začína naozaj za centy, čiže naozaj už teraz za centy si ju môžete kúpiť. Aplikácia už je momentálne pripravená a k dispozícii na stiahnutie na platforme Android. Ja už som si ju stiahol a vidíte, že už takto jednoducho funguje aplikácia, to je môjho mobilného telefónu a vidíte, že už mám zakúpené aj nejaké tú kryptomenu Electronum, čiže mám 17 19
klienti. Naozaj to zaujímavé. Na popisu teda len Bitcoinov a Ethereum. Takže toľko, čo sa týka kryptomeny, a poďme teraz na to, ako to funguje. Takže vidíte stránky sú celkom zaujímavé, máme to veľmi pekne spravené. Tu nám napríklad ma zaujalo to, sa toto rozšírilo, už je to ďalej, takže keď som pozeral na to nedávno, tak bolo na začiatku, marketing ani nebolo. Takže už to pekne rastie, máme teda už rozvinutý blockchain offline, peňaženku, mimo internetu napríklad, mobilnú peňaženku a už dokonca aj desktop mining software, čo znamená, že máme aj software na preťažbu napríklad vo vašom notebooku alebo počítači. Takže ja to ešte pozriem, tu nám máme ľudí, ktorí za projektom stoja, môžete si pozrieť aj na LinkedIn, čiže sú to reálni ľudia a tu nás si môžete teda stiahnuť aplikáciu. Keď sa budete chcieť teda pridať do tohto projektu, tak na stránke Electronovú, ktorú propagujem, kliknite na Join Token Sale. Keď na to kliknete, ja sa ospravedlňujem, mám spomalený internet a už som aj prihlásený, tak pardon. Teraz sa hlásim. Takže ešte raz Join Token Sale. V pravo hore kliknete na Create Account. A veľmi jednoducho vypíšete váš e-mail, heslo, znovu heslo. Pozrite si, že či sedí teda ten kód z môjho registračného odkazu a kliknete na register. Tým pádom ste zaregistrovaní, môžete sa prihlásiť jednoducho cez login. Ja už mám vypísaný e-mail, heslo, kliknem na login. To je naozaj veľmi jednoduché. Hopla. Prihlási. Vidíte teda, že som prihlásený. Momentálne máme zaregistrovaných 54621 užívateľov. Ako vidíte, ten 20% bonus končí 12. októbra, 12.10. teda už len jeden deň aj zostáva do tejto príležitosti 20%. Tu nám vidíte teda, koľko mám tých elektronov coinov, teda tých minci. A teraz poďme na to, kde získate, alebo kde môžete, akým spôsobom môžete propagovať túto príležitosť. Takže kliknite na Social Rewards. A tu nám máte pod Your Referral Link, to váš registračný odkaz, ale používate ten registračný odkaz. A ideme teraz na dashboard a ideme si zakúpiť nejaké elektronovú mince. Takže chceme si zakúpiť napríklad bitcoiny. Bitcoiny veľmi jednoducho dáme napríklad 0,02. Ja som zakúpil za 0,03, takže 0,05 aspoň. Klikneme na buy elektronovú bitcoin. Jednoducho máme tu adresu, na ktorú máme peniaze. Takže takýmto spôsobom veľmi jednoducho, keď budete mať už odoslané tie bitcoiny, pardon, nie peniaze, tak kliknete na transfer confirm. Takže veľmi jednoducho okopírujem si adresu peňaženky, môžete 2 eur, kliknem na send. Po zaplatení to vyzerá asi takto, vidíte, že je tu kompletná transakcia 0,02 bitcoinu a mám pripísané depozit a celkový počet mojich elektroneum minci. Takže to asi tak všetko, ja verím tomu, že sa pridáte do tohto projektu, že na tom získame všetci a prajem vám krásne zárobky.
Máte sa krásne, do počutia.